Ahojte! V tomto videu vám ukážem, ako rýchlo vytvoriť triedu a triedny register, aby ste mohli začať používať Classwise na hodinách. Po prihlásení do aplikácie prejdite do table Žiaci v hlavnom menu na ľavej strane. Ak chcete vytvoriť svoju prvú triedu, kliknite na tlačidlo Začať v strede obrazovky. Vyplňte požadované údaje ako názov triedy, prípadné komentáre a zvoľte si farbu pre triedny register. Potvrďte kliknutím na tlačidlo Uložiť. Kliknite na kartu novo vytvorenej triedy, cez ktorú sa dostanete na zoznam žiakov. Po každej hodine si môžete pozrieť pokrok jednotlivých žiakov na tejto obrazovke. Najprv musíte vytvoriť zoznam zadaním mien a priezvisk žiakov podľa oficiálneho triedneho registra. Poradie žiakov je dôležité, pretože čísla, ktoré im priradíte, sa budú používať v ďalších aktivitách. Ak sa pomýlite, napríklad, že preskočíte alebo zabudnete pridať žiaka, môžete zoznam jednoducho upraviť potiahnutím mena na želané miesto. Potvrďte dokončenie registra kliknutím na modré tlačidlo Uložiť zmeny nad zoznamom. Zoznam môžete zmeniť kliknutím na tlačidlo Upraviť triedu, ktoré sa zobrazí na tom istom mieste. Ak žiak už nechodí do danej triedy, môžete jeho meno skryť. Ak do triedy príde počas roka nový žiak, môžete pridať nové meno. Pri vytváraní ďalších tried môžete prepínať medzi nimi a ich výsledkami pomocou rozbaľovacej ponuky v ľavom hornom rohu. Po niekoľkých prvých hodinách môžete prejsť do tohto priestoru a pozrieť si zozbierané údaje o žiakoch. V ďalšom videu sa pozrieme, ako nastaviť a začať používať systémové zariadenia Classwise. Do skorého videnia!